Ideš, Capo! Poď, Capko, poď! Capko, zaostávaš. Nejak ti ušli hen tí dvaja. Nejak ti ušli tí dvaja, pobehni. Pozri, tam sú prví. Z vašej tlupy. Utekaj, nebudú ti potom môcť pomôcť, oné. Ideš, Capo, ideš! Odkiaľ to utekajú? Á, idete! Šup, šup! Capa ste nechali ďaleko vzadu. Bude rád. Ideš, ideš. Aha, Capko. Šup, Capko, šup. Poď, Capko, poď. Dobre, to bolo pekné. Capko, zdržuješ, Capko, pridaj. Poď. Ideš, Capo, ideš. Ideš, super.
vodotesné? Nevytekal. No je super. To ti teraz pomôže. Bež, Capko, bež. No, bude to dobre roztrasený obraz. Tam môže zvieratka nejaké. No poď, pomalým klusom. No hej, áno, však ja neviem, na čo si bral vodotesné, či si myslel, že ti to v niečom pomôže vo vode po kolená, alebo čo si mal za pocit? Ja som mal po ruke. Aha. Toto nahráva aj zvuk, či one? Hej. Pozri, predbiehajú ťa one. Nejaká slečna, keď tu dobieha. Pridaj, motivačne. Alebo počkaj, ťa predbehne a zaves sa. Do závetria. Pekne do háku ideš. Dobre. No, šipku, Capo. No, šup, Capko, šup, posledné. Aha, tak nie. Táto je prázdna, Capo, tu na prvá, skoro. No, choď, šup. A to dávaj. Šup, šup. Ideš, Capo. No však dobre, čo ne. Taká zápcha je tam pre Boha. Áno, tak tam. Capko dvíha fóliu. Capo! Žiješ? Ako je tam moc ticho. Capo! Poď ľavou, no to je rýchlejšia, dávaj. Neobiehať si, ale. No, zľava môžeš obiehať, dávaj. Auč, auč. Áno, áno. Ideš, Capo, ideš. Šup von. Zase sa len pozriť. Hej, ideš. Šupky. Môžeš si ľahnúť a gúľať sa. A oni sa hýblo, môže sa zdržovať. Skúsi ťa dámy obiehajú, Capo, ideš. Nedaj sa, bojuj. No, šupky.
Aha. Možno to nebolo také zlé riešenie. Akurát teraz... No iď Capo, lebo už zavádzate oné. Už vás je veľa, čo zavádzate. Nechcem byť vôbec zlý, ale dobre sa na vás pozerá. Za málo, kedykoľvek. No, šup, tak. Každá sranda niečo stojí. No poď, bež, Capko, bež. To rozchodíš. Presne preto som ja ostal len pri behu. Ja neviem, asi ostala tam. Jej sa podľa mňa nechce pobiehať na čo. Aj keď to by mohla ona, akože. No poď. Trošku pohybu, Capo. Stuhneš, vychladneš a stuhneš. Ja som sa asi nemal trepať s vami sem, ale ja si to idem obísť. Tam môžu len pretekári, či môžem prebehnúť aj ja? Môžete vy, ale radšej po druhej strane. Aha, okej. No dobre, Capo, tam s tebou už asi neidem. Počkám ťa tu na niekde. Idem oproti tou druhou onou. No, to je super, čo? Na druhej strane vás poprosím naľavo, naľavo. Do toho. Do toho bežíme.
Kde by nám tady? A ideš, Capko, ideš! Do toho, do toho! No jasné. Tak lebo som bežal po asfaltke kúsok, tak som bežal, hej. Tak tvojim tempom a po teréne to vieš ako. Tu je za mnou. Čo? Náš. Jaja, prečo je za tebou? No jaj. Čau, jasné. A čo sa stalo? Na začiatku som to prepískol, išiel som to vyzrieť. No, mne sa zdalo, že vy dvaja ste vyrazili aj gule. Chlapi, veľkú pneumatiku dvakrát treba prevrátiť. To je tu tam, hej? Áno. Filmuješ ma? Jasne. Všetko filmujem celý čas. No šup. Teraz pojďte dvaja, hej, spolu, tak idem s vami, čo? Boha, že som si ja trikrát ťa nevzal, som ja, ale... Som o 5 kg ťažší s tým blatom. No však... Ale našťastie na rozdiel od Capka nemáš nepremokavé one. Prvé si točil, čo sme tam vozili? Ktoré prvé myslíš? Prvé, čo sme preskakovali, Hej, lazili, super. no hej, áno. Ja neviem, či boli prvé, lebo tam chvíľu ste sa mi stratili. Popreskakovali ste lavičky, potom som vás chvíľu nevidel a potom ste preliezali dreva. A tam som točil vás dvoch. Dobre. Potom už oné. Potom už som čakal na Capa, tak ďalšie už mám len jeho. Keď ste sa tak ponáhľali. Až sa mu naraz bavili tie gumené kolesa. To je silová vec, nie kondičná. Hej. Tak Capko zhodnotil triatlon. Že až na to plávanie na začiatku a ten beh na konci to bolo celkom v pohode. Čo to už došiel? Čo? Nie, to triatlon bolo 200 metrov plávanie, 10 kilákov bike a 2 km, takže nie Ironmana. No poď. Poď to čeho, ja som amatér. Ani Capovým tempom nedáš? Capo je amatér. Capko, do toho. Hej, však áno. Tak hol niekde si tých 6 kilákov musíš odbehnúť. Vieš ako. Usmej sa na kiku. Ťa koleno mám hrozne zametlo. No, kde máme oného? On fakt len ide. No bež. Do toho. Poď, motivačne. Áno. Ideš. Motivačne. Ja som si to včera motivačný polmaratónik, víš, že to cez... Ale že zvuk? Asi hej. Kam na to video? Ja neviem, čo ma zapýtaj, to je jeho kamera. Ja, no dobre, to sa pýtaj do neho potom. No. Podľa mňa ho hodí na YouTube, ako poznám. Ups. Tak tam ja nejdu. Kadiaľ sa to dá kultúrne obísť? Ako... Kamerou, hej? Dobre, díky. Ideš, Sapko, ideš! A do piče. Dal včera. Fotím! Bežím len keď musím. Tak, presne. Poďme chlapi, ideme. Poď, Capko, šusom. Poď, záber. Papuliačika až dolu. Super chlapi, Ideš. Ideš. Upsi. Poď, super, ideš.
Dobre, kadeľ sa to dá obísť teraz tu na? Doľava? Doľava? Dobre. Aj nech prebehnú. Ideš, super. Do toho! Pomaly, opatrne. Ideš to dá. Poď. Už si dolu. Super. Skvelé. Super. Na chvíľočku sa pridám na pár metrov. Apko, šľap. Aj. Poď, Capko, poď. Budeš stavať vyšší kopec s tým ďalším. Ty na začiatku to mali jednoduchšie, nie? Než vybudovali celý ten kopec. Zakryli značku mám. Šup, Capko, šup. Daj mu 20. Ja ani rozoberajú ten kopec, sa rozdávajú. Šup, Capko, šup. Zoberiem väčší kýbel, naplním do polovice. Polka vedra. Ideš, Capko, ideš. Polovička. Bude betón. Šup, Capko, šup. Polovička. Do toho. Hore s tým robia čo potom? Hej. Biceps majú. Polku. Capko, ideš. Šup. Poď. Väčší kýbel a do polky naplň. Ideš, Capo, ideš. To tam väčší kýbel. Polovica kýbla. Naplníme a idem hore. Capo, už si za polovicou, šľap. Bože, ale ide s tým vedrom. Do polovice. Polka kýbla a idem hore. Tuto ten väčší. Dá sa tak ďalej to obísť ten kopec, tam, kde budú končiť? Či ani moc? Ani nie. Ani ne? Tu na. Aha, ďalej cesta, je dobré. OK, až ešte. Hore, jasné. A poď. Jasné, poď, polovica dole. Poď. Nám zmizol kolega. Tu je. Koľko asi tak? Polovica, poď. Polka? Ideš, polka, jasné, poď. Skúsim dať, je to. Isti pár. Poď, Capko, už on dolu. Šup. Vyzeráš tak, hej. Ideš, Capko, ideš. Šup. Dáver, pome. Ideš, Capko, ideš. Tu sa usmej. Kurva. Je veselo. Poď, Capko, poď.
Odoriti. Dobré one. No nič, ja sa odpojím. Dobre. No, až tady to. No, ani ne. Niekde mimo. Zdravím. Ideš, bežíš. Kurva, som dúfal, že vás chytím na konci toho kopca, ale nevydalo. No, vodu nemám. No poď, pobehni. Dobre, tak ideme prezentovať. Ideš, Sapko, ideš. Hej, jasne som vás minul na konci toho kopca dolu. A ešte som sa potom chvíľu zakecal s Marianom, čo sa volá. Máš to, nie? Jak tak. Ha? Asi. Poď, Sapko, poď. O, kardio mu chýba, no. Aj jemu, hej. Aj mne trošku. Potím sa do kolien kvalitne, do nohavíc. Nevadí. Ideš, Sapko, ideš.
Bežíš, bežíš. Celý čas nahrávaš? Hej. 32 minút. Čo si viac než pol hodinu už máš za sebou? No, už som na Tu má niekto priveľa energie. No 9. nie, to bude stále 5. 9. mohla teraz niekedy odštartovať prvá ona. Prvých pár. Ideš, Capko, ideš, trošku zdvihneme tempo. Poďme, ať nám to odsejpá. Nemáš na sebe 5 kg zlata. Nie, ale mám na sebe dlhé gate a skvelé bavlnené tričko, ktoré mi odiera cecky od včera odreté ešte viacej. Včera som mal tiež debilné tričko na 2-hodinový beh na sebe. Nie až také zlé jak bavlnené, ale dosť zlé. No, tú poslednú prekážku vidím vôbec. Tu onu? Tak, uvidíš, tak one. Podľa mňa keď sa tam keď sa tam počkáte, tak aj dvaja si vystačíte, aby ste dobre liezli. No, už sa blížiš k onemu. Cieľu? Nie k cieľu, len tu k tomu onemu. Nie, tu nájdeš na cestu a potom naspäť. Tu nie sú teraz žiadne prekážky chvíľu. Neveril som tomu. Do toho. Poďte chlapci. No teraz si asi v polovici. Ja v polovici. No tak, v polovici. Už za vami, poďme. Tomu ani nehovorte, on myslel, že už ide do cieľa. Poď, to dáš. Ideš, Capko, ideš. Poď, Capko, poď. Čo má dobrú motiváciu. Pivo. Čo tak pivo, keby si... No, tekuté nemám, len také nakreslené. Poď, Capko, utekám ti. Do toho. Ideš, Capko, ideš. Len on, ja nie. Poď, Capko, poď. Už sa blíži zase k nejakej prekážkovej časti, to by ťa malo motivovať a nabudiť.
poď. Dobre, idem zase na druhú stranu. Ideš, Sapko, ideš, utekaj, dobiehajú ťa. Poď, Sapko, poď. Utekaj, to pôjde lepšie. Dobre, že to nemusíš robiť potom gúľaní, čo? Hehehe. A šup. Výborne. Jo, jo. Teraz už sa máš nacvičené, môžeš ísť na ostro. Šup, šup. Naplno. Popad asi, hej. No, opakovanie. Šup. Minúta bránka. Tam je tam šipka. Aha. Už takom ono. Hej, hej. Vyzerá, že šipky moc nevnímaš, budem sledovať ja. A keď ju dajú na billboard, tak na 3 metre. Ha. A už šipku. Bufet možno, ale tvoja šipka je dolu, Capko, je ti to jasné? Šup, šup. Ideš, Capko, ideš. O, ešte 4. Ale tu aspoň nemusíš ľahať. Taký ľahací už žiadny nebude. Čo? Kika neviem, kde je. Ono podľa mňa ostala niekde tam. Si myslím osobne, že sa jej nechce moc pobíjať. Ona si sadla a hotovo, čo? No však ako tam myslím. Medzi štartom cieľom. Šup, predbiehajú ťa. Nie sa nenechaj. No z tvojej vlny už podľa mňa nikto moc neostal. Aj keď... Mariana, jedna baba minimálne ostala. No to mi stačí. Pár si už predbehol. Takých, čo boli oné. Šup, šup. Čakám ťa, Capko. Ahoj. Usmajú. Nemusím ísť podať ten billboard. To ešte len príde. Neboj. Ideš, Capko, ideš. Šup, šup. Už máš za sebou cez 40 minút.
čo, utekaj, počkaj, to sa rýchlo nabehnem. Uhnem. Aha, to bude pre teba, Capko, ideš. Kusí a kolečko do ľavej strany. Hej? Áno. Á, to je zlé. Hlavy po jednom. Ideš, Capko, ideš. Á, nazdar, nazdar. Ešte tu máme. Ťahaj, Capo, ťahaj, nejaký si zaostal. Ideš, Capko, ideš. Kusí. Hlavy po jeden. Pozor, pod nohy. Haló, tuto sú prekážky, to máte prekážku. Pán Kusí, závažia, hlavy po jeden. Ideš, Capko, ideš, zvládol si to. Teraz už máte nalepený prach na tom bláte všetkom. Bude na mne za chvíľu. Aké máš pocity? Odtiaľ si závažia. Svedný som. Krásne si vyhľadil trať. Že po dvom noci? No nie, chlapi, podľa mňa po jednom. No poď, Capko, pobehni trošku, dolu kopcom. Prach v tribúnke. Hej, no. Strašne dýchal. Ten prach je nerozne chytný, ale... Vieš, chlapi, po jednom. Ideš, Capko, ideš. Na drsňáka, či na tvrďáka. Tvrďák. Čiže som pomalovaný, či už som spotený? No, ešte tam vidno čiarky, hej. Ale spotený si tiež, áno. Vyzerá, že by to ešte končilo, nie? Nie. Že tady poznávali. Čo? Hej, hej! Tam pôjdeš spodom naspäť. Tam vidíš ich? Bežia oproti. A potom bude v podstate už len brodenie. Dolu jedna slúčka nejaká a cieľ. A neviem, či to brodenie vôbec patrilo k onému. No, vieš čo? Podľa mňa skôr nie. No, podľa mňa tam nechodí, ale tak stavby. Prečo? Tak tu sú aj iné disciplíny, okrem oného. Takú kopečinu, že tam. No lebo lebo si zober, že to už je pred koncom. No? A do cieľa, čo dobiehali, tak boli všetci zablatení jak svíňa. Toto ešte nie je tam iné. Musím ma potešiť. No, také dve tretiny. No lebo po hentom onom brodení sa v tej vode po krk by boli všetci čistí. A do cieľa pribiehali všetci zablatení jak svine. To vypereš. Čo? Ale nie, že tak, ale normálne zaschnuté blato na nich bolo. Toto by zišlo v tej vode. Bože, kde ste boli potom?
Podľa mňa už moc nikde. Podľa mňa ani to nepatrí k tomu. To brodenie sa. Marian na mne drsne zaostal. Som myslel, že dobehne na tom onom. Ale teraz asi na behu zase zaostal. No dobre, ja rozmýšľam, že idem na druhú stranu asi. Aha, počkaj, tu je. Aha, ja môžem. Idem asi, lebo tady to už sa ti nebudem plentať. Po bežeckej trati. Dúfam, že sa ťa potom budem vedieť dostať. No utekaj, utekaj! Počkam na Mariana ešte. Či jak sa volá. Ideš, ideš. Turiste, poďme. No. Do toho. Ideš, ideš. Točím. Poď, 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 poď. No. Čo ti ja viem? Ešte asi moc ne. Podľa mňa také 2/3, maximálne 3/4. Dobre, ja to idem oné. Pobehnúť tady to niekde, dúfam. Moc sa tu nevyznám, ale nevadí. Neviem, že sa to vôbec dá ísť, ale snáď, hej. Dobre, utekaj, ideš! Aha! Aha, no tu je ešte bahno. Tu sa povedať. Aha! Zaujímavé. Aha! Jau! Bežíš, bežíš! Bez šancovka. Z tú vodu. Kde je Capko? Tam je Capko. Ideš, Capo! Capko dozdáva prekážku.
Ideš, Capo, ideš. Patrí k tomu je ten oný ináč, Capo. Patrí k tomu je tá voda. Choď. Šup, šup. Šup, šup, Capko. Ale nemusíš, lebo máš fitness náravno. Nemusíš. Však to neznamená, že nemôže. Takže hej, ale ostatní stop. Aha, aha, aha. Stačilo? No poď, lebo one, čakajú ďalší. Keď máš dosť, tak to nechaj tak. Dobre, stačí mi. O, ty kokos. Dobre. Dúška takisto. Ty si ide, Ondro. To si mal povedať hneď, kde sa ti bol uhol. No, šup, Capko. Tam za tebou neidem. Ups. Ideš, Capko, brodíme, brodíme. Sem sa pozri. Presne také cviky nie sú dobré na tej mojej zápesti. Aha, to si nemal robiť asi, no. Á, Kinga. No. Idem na chvíľu zaberať záverečnú stenu. Že idem na chvíľu brať tú záverečnú stenu. Ideš, Capko, ideš, drť. Poď, Capko, poď, sem sa pozri. Ideš. To vyzerá na záverečný finish. Hej, však to už je, tu už to končí. Idem... Asi 55 minút teraz. Pneumatika je pripravená, prítažku bude prebiehať v následujúcej polhodinke, všetci záujemci na to. Nevratenie pneumatiky, Poď, Capko, poď.
Poď sa poď už len hore. Hore a kúsok dookola. Inak poteším ťa, nasleduje ďalšie blato. Kúsok? No nebal. Však kúsok. Možno 500 metrov. Tak to je cieľ, nie kúsok. Musím nájsť taký dobrý oný. To nie je voda, Capo, to je blato. Ja budem musieť prebehnúť naspäť zasa tým mostíkom, Kua. Ideš, Capko, ideš. Á, Marián ťa skoro dobehol. Ideš, v tej vode si stratil. Á, poď, že skoro máš, tu je. No však, Capo tam oné. Capo sa tam tralákal, jak oné. Ešte som sa umyl. Nevadí, že sa zablatíš. A hej, ten si to šinie. Dobre, že sa Všetku vodu v okolí. Dobre, že sa nepotkol a nehodil tigríka do tých kriakov. Hele, tam si to niekto drsne užíva. Musím vrátiť. Občestvovať. Ideš, Capko, ideš, lez do toho, poď. Poď už len kúsok, už si skoro v polovici kopca. Rýchlo vylez na to suchšie, než sa šmikneš. No, dobre. Pomáhať ti nemôžem. No, poď. Dobre, idem aj ja. Ja si to ešte užívať dolu. Tam. Poď, to si vybehnem s tebou. Usmievali sa to. No, ďakujem pekne, toto sa ne... Na to nejsú oblečení. Ale vyzeráš zase skvele. Ideš, Capko, ideš. Poď. Idem mimo. Poď. Fakt ešte nekončí. Hej, končí, to už teraz ide do cieľa. Cieľová rovinka bude. Poď, Capko, poď. Tak ešte jedna prekážka pred cieľovou rovinkou, Capko. Tu sa otoč, nie tam, Capo. To čo? No, a ideš. Poďte! Chlapi 5 hybov a ženy 3 hyby. Už len 2, Capko, už len 2. Vodu máte? Ja som mi naraz? Za chvíľu je konec. 200 metrov bude polota všetko. Dobre, tebe stačia 4. 5 som mal. 5 si mal? Stihol som ťa neoné. Ideš. Aha. Poď, Capko, už len tie 2 steny. A Marián je kúsok za tebou. Takýto šmíkali na to veľký hejdu. Marián je kúsok za tebou, tak oné. Môžeš si to obehnúť, ísť sa tam umyť do tej vody a potom ísť na stenu. Aha. Hehehe. Poď.
Dve, tu. Poď, Capko, túto dáš. Juj, tá je zablatená. Vynikajúce. Poď, Capko, poď. To je jedno zablatené, to všade. Hlavne sa nešmykni a nezdrb. Aha. Musíš rýchlo. Prevez sa brúchom a tak sa prevráť. Ideš. Máš ju. Je tvoja. Super. Teraz posledná. Tu sa môžeš vyváľať vo vode, umyť sa. Nejdeš ju teda? Ani skúsiť? Keby som bol skúsiť, nesmýšľaný možno. No tak to nejde. Aha. Poď. Ja tam vykúšim a odchoď. No, Možno. záves sa. Tu máš voľno, Capo, teraz. Ale počkaj, nechaj. Umyj si ruky vo vode asi skôr, nie? Či netreba? Á. Cez ten roh a tak či idem ja pomôcť. A chyť sa toho a potom hore. Treba odraziť. Však to môže. Jau do pizdy. No poď. Hej. Prípadne mi dáš stúpať. To asi... No myslím, že už môžeš. No. Tu nám máš v strede oný, Marian. Dobre. To je ono. A do cieľa. Šup. No tam ja nejdem. No a kam teda ja idem, keď nejdem tam? Ja tu štart, no tam nejdem určite. Aj. No ja som sa tu dobre zadrbal. Čo za pičo? No šup. Taký ďaleký rozbeh nemusíš. Nikto pomôže. Dobre. No. Jau! Jaj. Tam som vysíš na hore, ne? A ten som tam na 30 minút. No, ukážte sa, kde je tretí? Nikto nevie? Stojí tak, kde? No dobre, vypínam kameru. Tu sa obidvaja usmejte. To už rovno môže nás si vypiť, lebo to keď si dám moje... Tu sa obidvaja usmejte, ale ne. Ja som usmieval. Dobre. Dobre, koniec.